Uvidíme, ako dlho mu vydrží, pretože je tu Martin Cornu, ktorého sme už spomínali. To, čo dosiahol, je naozaj nevídané. Francúzi sú zatiaľ najlepší, čo sa týka medailí tu. V Liptovskom Mikuláši dovedna 8, 3 zlaté, 4 strieborné a 1 bronzová. Cornu určite pôjde všetko alebo nič, zlato alebo nič iné sa pre ňoho neráta. Minulý rok ho na najvyšší piedestal nepustil práve Ferracci, toho sa zbavil, ten už postúpil tento rok do vyššej vekovej kategórie, ale ako sme hovorili, ten zoznam mien, ktoré dneska pôjdu o zlato, je ešte bohatý. No, Cornu si dovezie do tej pasáže, ktorú zvládol Kopeček veľmi dobre. Nejaký ten náskok. Opatrne do toho skoku. Veľmi ostro na ľavú ruku. To bola paráda. Nádherné otočenie, to isté opakuje na 14-ke. Potrebuje tesne zahodiť za kameň a toto bolo tiež veľmi dobre. Natesno rozhodcom tam trošku dával šancu, ale zatiaľ nič nenabieha, náskok si udržuje. Teraz videli sme, že Kopeček práve na tomto poslednom úseku strátil 5 sekúnd a stráca aj Cornu. Týmto dotykom prichádza on svoj náskok pravdepodobne, tam tie 2 sekundy. Ďalší dotyk. To bolo veľmi tesné a ten čas 92-97 pre Kopečka stále je prvý. A ak by aj pribudla tá dvojsekundová